Potrebuješ pri sebe nosiť svetlo? Ak bereš svoju bezpečnosť vážne a prípadne aj nosíš zbraň, tak asi vieš, že existujú ľudia, ktorí so sebou to svetlo nosia, prípadne ich majú so sebou aj viac naraz. Toto video je zamerané presne na túto tému a bude hlavne sa týkať začiatočníkov, ktorí ešte nemajú túto tému vôbec doriešenú, ale aj dlhoročných držiteľov zbrojného preukazu, ktorí síce nosia pokojne aj dlho zbraň, ale stále sa nedostali k tomu, že by so sebou nosili svetlo. Sú rôzni ľudia, ktorí sú vyslovene odporcovia nosenia svetla a tí tiež majú svoje argumenty. Som slepý, kurva, slepý som. Ja som veľkým zastancom nosenia aspoň jedného svetla a v tomto videu ti poviem prečo. Začneme tým, že si povieme zo pár faktov. Keď sa pohybujeme po vonku, tak slnko je našim prirodzeným zdrojom svetla a na oblohe ho nájdeme v lete nejakých 16 hodín denne a v zimných mesiacoch iba 8 hodín denne. Mimo tohto času sa teda nachádzame v niečom, čo nazývame podmienky zníženej viditeľnosti. To nemusí byť úplná tma uprostred noci, môže to byť aj nejaké šero okolo východu alebo západu slnka a sú to proste také podmienky, v ktorých dobre nevidím. K tomuto pridajme aj interiéry, v ktorých je úplná tma aj počas dňa. Napríklad nejaké kanále, alebo ešte môžu byť aj interiéry, v ktorých je síce dosť svetla na to, aby som sa tam pohyboval, ako napríklad podzemné garáže, ale stále je tam veľa tmavých kútov alebo zle osvetlených častí. Interiéry ako kancelárie budov alebo nejaké osvetlené podzemie, kde máš dostatok svetla, dostatok lámp, je tiež síce fajn, ale môže tam vypadnúť prúd a tým pádom aj počas dňa sa tam môžeš ocitnúť v úplnej tme. Tiež sa môže stať, že napríklad niekde cestuješ a niečo sa stane, kvôli čomu nemôžeš pokračovať v svojej ceste ďalej a ocitneš sa nečakane v situácii, v ktorej si nechcel byť, že musíš niekde stráviť noc a nemáš žiadne svetlo. Takže ocitneš sa neplánovane opäť v nejakej tme. Môže to byť, že ideš niekde autom, máš nejakú poruchu na vozidle a ostaneš visieť s tým autom uprostred ničoho, kde nie sú žiadne pouličné lampy a auto ani nenaštartuješ, takže nevieš si ničím posvietiť. Z tohto všetkého nám vyplýva, že môže sa ti veľmi ľahko stať, že budeš v nejakej situácii, kedy reálne budeš to svetlo potrebovať. A to svetlo ti môže poslúžiť niekoľkými rôznymi spôsobmi. Ten prvý spôsob je navigácia cez terén. To znamená úplne jednoducho, že keď niekam ideš a nevidíš si pod nohy, alebo chcel by si vidieť lepšie, tak si tam zasvietiš a tým pádom nespadneš do kanála, nezakopneš a podobne. Druhý spôsob, ktorým ti môže svetlo pomôcť, je získavanie informácií. Môže to byť napríklad situácia, že chceš na sídlisku prejsť cez nejaký podchod a najprv si tam zasvietíš, lebo je tam totálna tma a nič tam nevidíš a mohol by sa tam skrývať niekto, kto by ťa tam prepadol, môže tam byť rozsypané sklo, môže to byť hociaká situácia. Ty proste chceš získať informácie o tom, či je ten priestor priechodný a či tam na teba nečíha nejaké nebezpečenstvo. Tretí spôsob, ktorým ti vie svetlo pomôcť, je signalizácia. Môže sa stať, že si na zle osvetlenom mieste s nejakým kamarátom, on sa zranil, ty mu zavoláš sanitku a oni, keď prídu, tak ťa nevedia úplne ľahko nájsť. Vtedy vieš z vrecka vyťahnuť toto svietidlo a zablikať na nich. A tým pádom ľahšie ťa nájdu. V tomto kontexte som ja osobne používal svetlo veľmi často, keď som bol policajt a keď som pracoval v hliadke a naozaj je to veľmi šikovné a veľmi efektívne. Štvrtý spôsob, na ktorý vieš svetlo použiť, je sebaobrana. Pokiaľ pri sebe nenosíš zbraň alebo zrovna tam, kam ideš, nemôžeš si so sebou zbraň zobrať, ale môžeš si so sebou zobrať svietidlo, tak to je výborný spôsob sebaobrany v kontexte nejakej nutnej obrany alebo krajnej núdze. Môžeš s tým svetlom niekoho oslepiť a následne môžeš utiecť, alebo ho po tom oslepení môžeš tým svietidlom ako tupým predmetom udierať niekam napríklad do tváre a tým pádom odvrátiš nejaký útok, ktorý ti hrozil. Piatý spôsob, extrémne dôležitý v kontexte použitia zbrane, je PID. Môžeme to preložiť ako spoľahlivé identifikovanie cieľa a jedná sa o to, že väčšina tých zlých vecí sa deje práve v tme a je veľmi dôležité, aby si naozaj spoľahlivo zistil, že to, čo sa tam pohybuje v tme a máš pocit, že na teba chce zaútočiť, je naozaj nejaké divé zviera, ktoré sa tam na teba zakráda, alebo že to je nejaký útočník, ktorý ťa chce prepadnúť, alebo niekto, kto
to má s tebou nejaký problém a chce na teba zaútočiť a teda je na mieste sa voči nemu nejako brániť. Môže sa ti totiž stať, že by si vytiahol zbraň a použil ju na niekoho, na koho si vôbec tú zbraň použiť nemal. Mohla to byť nejaká nezúčastnená osoba, alebo mohol niekomu zabehnúť niekam psík do nejakých kríkov a ty si niekomu zastrelil psa, lebo si myslel, že sa na teba tam zakráda nejaký diviak. Takže toto sú všetko situácie, ktorým sa chceš vyhnúť. Predstav si takúto situáciu. Si doma, spíš uprostred noci, ale počuješ nejaký buchot. Tak si zoberieš pištol, schádzaš dole po schodoch, vôjdeš do kuchyne, v hlave máš to, že niekto sa v tebe vlámal a teraz je deň D, kedy naozaj použiješ tú zbraň a obhájiš svojej manželke tie tisíce eur, ktoré si vrazil do svojich zbraní a vybavenia a kurzov a v tom si všimneš, že je tam nejaká silueta chlapa s nožom. Nezažínaš, aby si sa neprezradil, namieríš na ňo zbraň, vystrelíš 2 rany, tak ako na tréningu, telo chlapa padne, ty zažneš a zistíš, že to je tvoj 9-ročný syn, ktorý sa vrátil opitý zo žúrky a išiel si tým nožom odkryť klobásu, lebo akurát vyžeral chladničku. Tomuto celému vieš predísť tak, že si proste na toho syna zasvietiš svetlom predtým, než stlačíš spúšť. A možno to znie ako priťahnuté za vlasy, ale takýchto situácií sa stalo reálnych naozaj veľmi veľa a dokonca takéto podobné sa stali aj u nás na Slovensku. Čiže nie je to žiadna rarita a veľa ľudí si myslí, že ich sa to netýka a ja by som vedel. Nie. Ak máš pištol na nočnom stolíku, je to super. A ak máš pištol a svetlo na nočnom stolíku, tak to je to, čo naozaj chceš. Pri zbraniach proste platí, že treba najprv rozmýšľať a až potom konať. Mne sa napríklad takáto podobná situácia stala, keď sa mi opitý sused dobíjal do domu, lebo si proste pomýlil v tom alkoholovom opojení dvere. On si myslel, že sa dobíja k sebe do domu, ale boli to moje dvere a teda mňa keď zobudil o 3 ráno, tak ja som si reálne myslel, že sa mi niekto chce vlámať do domu, ale najprv som použil mozog a tým pádom som nemusel použiť zbraň. Inak je jeden taký zaujímavý fun fact, že keď niekde v noci svietiš svietidlom, takouto nejakou baterkou, tak často si to ľudia zamieňajú s policajtami, lebo policajti keď niekde idú v noci a chcú vidieť, tak si svietia, to je klasika. A tým pádom môže sa ti veľmi ľahko stať, že už len tým, že keď budeš niekde chodiť po exteriéri a budeš si tam svetlom svietiť, tam, kde budeš potrebovať, tak to môže odradiť nejakého zločinca s nekalými úmyslami, lebo z diaľky nebude vedieť identifikovať, či to je bežný civil so svietidlom, alebo či to náhodou nie sú nejakí hliadkujúci policajti. Zaklikni si odber kanála a poďme sa pozrieť, kto je sponzorom tohto videa. Vykašli sa na žuvací tabak a radšej si vezmi kávové sáčky Grinds. Je to menej škodlivé a ak máš rád kávu, určite si vyberieš z rôznych príchutí na grinds.cz. Sponzorom tohto videa je obchod gunbroker.sk s kamennou predajňou v Nitre na Podzamskej ulici. Dodávajú výstroj a výzbroj pre civilný a štátny sektor už viac ako 15 rokov. Špecializujú sa najmä na značky EOTech, Agilite a EV, no radi ti dodajú akékoľvek populárne značky zbraní, výstroje a optiky. Celú ich ponuku nájdeš na gunbroker.sk alebo v odkaze, ktorý ti dám do popisu videa. Pozrime sa ešte na tému tritiových mieridel. Veľa ľudí mi totiž hovorí, že nemusí nosiť so sebou svetlo kvôli tomu, že majú na zbrani tritiové mieridla a keby došlo na lámanie chleba, tak proste použijú tie tritiovky a ten cieľ zneškodnia. No pre mňa je to veľmi podobné, ako keby si išiel v noci autom a nezapol by si stretávacie svetlá, kvôli tomu, že však mám vysvietenú palubovku. No áno, ty síce vidíš niečo pred sebou, ale ty nevidíš spoľahlivo to, čo pred sebou potrebuješ vidieť. To tritium je užitočné možno v situácii, kedy máš pištol vedľa postele na nočnom stolíku a keď sa v noci zobudíš rozospatý, tak podľa toho tritia vieš nahmatať tú pištol a zobrať si ju, ale reálne keď budeš strieľať na niekoho, tak vždy musíš spoľahlivo identifikovať ten cieľ predtým, než budeš strieľať. A pokiaľ budeš mať na zbrani tritiové mieridlá a použiješ svietidlo, tak odporúčam, ak máš tritiovky a ešte si to neskúšal, tak si to vyskúšať. Nebudeš absolútne vôbec vidieť to tritium. Ako náhle zapneš to svetlo, tak budeš vidieť iba čierny obrys. Čiže to tritium ti naozaj pomôže iba v úplnej tme a v úplnej tme nevieš, na koho strieľaš. Dokonca aj keď je šero, tak to tritium nie je úplne nejaká výhra, lebo to tritium veľmi dobre vtedy nesvieti a zároveň v tom šere stále nevieš dobre identifikovať ten cieľ. Čiže rátame to do tej istej kategórie, ako keď je úplná tma a nikoho nevidíš.
Existuje jeden taký netradičný scenár, ktorý sa teoreticky môže stať a vtedy ti tritiové mieridla pomôžu a to je niečo také, kde ty si na zle osvetlenom mieste, ty stojíš v nejakom tmavom rohu a dajme tomu, že po záhrade sa ti pohybuje nejaký človek so zbraňou, tým pádom je úplne jasné, že to je niekto, kto ti prišiel ublížiť a ktorá nemá na sebe na chrbte nápis polícia napríklad, ale ak sa tam pohybuje nejaký chlap so zbraňou a povedzme ešte so zahalenou tvárou, že to je nejaký lupič, ktorý má pri sebe zbraň a môže ti ublížiť, tak tým, že ty si na tmavom mieste a on je na dobre osvetlenom a z jeho konania je jasné, že čo tam prišiel robiť, tak vtedy vieš aj bez toho, aby si na ňo zasvietil, použiť tú zbraň s tými tritiovými mieridlami, lebo aj v tom kontrastnom prostredí stále, pokiaľ ty si v tme, budeš to tritium vidieť a vieš teda použiť tie pevné mieridlá s tým tritiom na to, aby si ho zasiahol. Či sa ti to stane, nestane, to je otázka. Každopádne ja určite nie som odporcom tritiových mieridiel, to aby si ma zle nechápal. Sám mám tritiové mieridlá na pištoliach, na ktorých nemám kolimátor, ale je to presne na takéto situácie, ktoré sú síce nepravdepodobné, ale vylúčiť ich nemôžem. Skôr moja pointa je to, že tritiové mieridlá ti nikdy nemôžu nahradiť svetlo. Keď sa budeš rozhodovať, či so sebou nosiť svetlo, alebo či so sebou nosiť kvalitné svetlo, alebo iba nejaké 5 korunové z AliExpressu, tak odporúčam zamysli sa nad dynamikou odds versus stakes. Sú to dve veličiny, jedno je, aká je pravdepodobnosť, že sa do takej situácie dostanem, pravdepodobne nízka, a druhá, aké sú následky, ak sa do tej situácie dostanem a nebudem mať to svetlo so sebou. To isté platí pri nosení strelnej zbrane. Aká je pravdepodobnosť, že budem musieť tú zbraň použiť? No podľa mňa veľmi nízka. Ale aký môže byť následok, keby som sa do tej situácie dostal a nemal by som tú zbraň? No v mojom prípade, keď sa nad tým zamyslím, mohla by to byť smrť. Takže aj za cenu diskomfortu kvôli tomuto ja so sebou každý deň tú pištol nosím. Toto platí aj pri svetlách úplne rovnako. Pravdepodobnosť, že musíš to svetlo použiť v nejakej sebaobrannej situácii je asi veľmi malá a ak to svetlo reálne využiješ, tak pravdepodobne to bude na to, že ti niekde v tme padnú kľúče a budeš ich tým svetlom hľadať. Ale ak by si sa dostal do situácie, kde musíš použiť zbraň v nejakých podmienkach zníženej viditeľnosti a nemal by si pri sebe to svietidlo, pravdepodobne by si tento boj prehral. Takže kúp si kvalitné svietidlo, nos ho a buď pripravený. Ďakujem, že ma sleduješ a vidíme sa čoskoro.